Julo, ja nechápem, prečo sa nedáš na Marotku, po tom včerajšku. Ja kašlem na celú Marotku. Ja ako náhle vojdem na toto oddelenie, ja som okamžite zdravý. Hneď vyzdraviem. To prísahám. Fakt? No. Mňa hneď pri vstupe začne bolieť brucho. A naozaj, Julo, včera si bol úplne na dne. Daj si jeden, dva dni oddych. A čo mám robiť? Mám sedieť na fare a pozerať sa na obrázky svätých, čo tam má Boh už vycapené? Ale Šimo, nechaj ho, keď to tak chce. No. Ale poviem úprimne, som rád, že ťa ten Vašo zachránil. Ty, poviem ti, ja by som nikdy nebol povedal, že mi dá druhú šancu. Fakt. Je to správny chlap. Ja. Neviem, či ho trošičku nepreceňujete, chlapci. Ale prečo? Čo si? Ja ti poviem, že Vašo sa pomaly prediera medzi mojich top 5 najobľúbenejších policajtov. Má takú prirodzenú autoritu. Presne toto. Ty, keby každý z nás mal takéto vyžarovanie, tak my budeme úplne inak pôsobiť na ľudí. Úplne iná autorita tam bude. Akože čo chceš povedať, že ja nemám autoritu? A tak... Máš, jasné. Máš, čo budeš. Ale on je z inšpekcie, chápeš? On musí pôsobiť tvrdšie. V skutočnosti je jeho úlohou namotivovať ľudí, nás, ľudí, k lepším výkonom. Alebo povyhazovať. Ale prečo by to robil, čo to rozprávaš? Čo to nevidíte? Však naše oddelenie nefunguje tak, ako má. Robíme chyby. Nesedia financie. Tak, všade sú nejaké problémy. Jasné. Ale hľadá milión dôvodov na to a aj má tie dôvody, aby spravil čistky. Dobre, ale však prečo by ma bral náspäť? Keby ma potom chcel vyhodiť, veď to nesedí. Hrabe sa tam v papieroch. Hľada zamienky. Nie je to trochu tak, že žiarliš? Čo? Prečo by som žiarlil? Vyhodil to z kanclu a ty už nemôžeš tak pôsobiť na cicušky, čo som chodil. Presne. Vy ste slepí? Vieš čo, kašli na to. Počúvaj, vykašli sa na to, nerieš to. Bude ho priateľ. On sa sem neprišiel s kamaráti, rozumieš? On sem prišiel, pretože je to jeden slizký had a prišiel sa sem odbavovať. Rozumieš? Jeho nezaujímame my. Ani krivé, rozumieš? A keď sa dozviete, čo viem ja... Kováč. Poďte do mojej kancelárie. Čo ste to tam o mne rozprávali kolegom Kováča? Iba svoj názor. A pravdu. Keby ste ma neprerušili, tak sa toho dozviete oveľa viac. Čo chcete dosiahnuť týmito ohováračkami? Ide o vaše zranené ego? Vy veľmi dobre viete, čo za tým je. Toto oddelenie zruším, nech budete rozprávať komukoľvek čokoľvek, Kováč. Máte zviazané ruky. Uvidíme, ako veľmi mám zviazané ruky. Koho ochraňujete? Čo chcete zachrániť? Nechcete náhodou odtiaľto odísť čím skôr? Pozrite sa, Kováč. Ak prestanete s týmito ohováračkami pred kolegami, možno by som vás mohol poslať naspäť do Bratislavy. Ale čo? Je to na vás. Môžete pokojne pokračovať v burcovaní kolegov. Ale v takom prípade zariadím, aby vás poslali ešte do väčšej diery. A verte mi, sú aj horšie okrsky ako krivé. Nevystrašite ma. Nie, ja vás nechcem vystrašiť. Ja chcem, aby ste dostali rozum. Bude pre vás lepšie, keď budeme mať spolu regulérny, kolegiálny vzťah. Chápeme sa? Dokonalo. Môžete odísť.